Milí priatelia, dneska tu máme pre vás na prenájom luxusnú exkluzívnu nehnuteľnosť obrovskou rozlohou priamo v srdci Bratislavy s 2 parkovacími miestami. Poďme sa hneď na ňu pozrieť. Sme na závere videoobliadky, mne osobne sa byt veľmi páčil, ak aj vám, nevajte ma kontaktovať a rád vám ho ukážem osobne. Ahojte!